Predstav si, že niekoho zastrelíš posledným nábojom a on ani nehne brvou. Taký je pocit, keď zasiahneš Rotanga Jitmuangnona. Majstri sveta s pesťami ako kladivá. Bojovníci, ktorí knokautovali legendy, ho trafili svojimi najlepšími údermi a všetci dostali rovnakú odpoveď. Dnes uvidíš, prečo tento muž desí celý Muay Thai a prečo sa stal jedným z najlepších v histórii. Rodtang vyrastal na juhu Thajska. Jeho rodina pracovala na kaučukovej farme. Už ako 8-ročný zápasil na miestnych turnajoch, aby priniesol domov peniaze. Nie pre slávu, ale pre prežitie. Po 14 rokoch cestoval sám do Bangkoku, pridal sa do bojového klubu Jitmuangnon a odtedy trénoval 6 hodín denne, bez výnimky, bez ťažností. Po stovke zápasov bol svet na pokraji toho, aby spoznal muža, ktorý necíti bolesť. Jeho prvým súperom v One Champion bol Sergio Wilson, majster sveta v kickboxe. Chlapík, ktorý očividne nevidel dosť videí o Rotangovi. Od prvého kola si ho Tajčan urobil svojim osobným boxovacím vrecom. Wilson sa snažil odpovedať, ale za každým, keď išiel dopredu, narazil na to isté. Outside making it head kicker from Sergio Wilson. He will waste no time. He's going to try and catch Rod Tang cold here. And there's Rod Tang. A left hook and a straight right hand. Followed that Sergio Wilson knows the atmosphere of the One Championship, but he also owned in Thailand for not coming forward. A jumping knee from Wilson. A nice little uppercut then, but he got caught flying in with an uppercut to the liver. Starts going to the solar plexus. Starts going to the split. That battle between the Netherlands and Thailand continues here at One Super Series. Look, Rod Tang, outside thigh kick, then a front kick to the midsection, uppercut by the Michael Estra. Left hook, right hand there from Rod Tang, a high right roundhouse. 1 minute 25 remains. No feeling out process here in the opening round. They clinch up now, a chance for the knees. A beautiful cutting uppercut, especially because Wilson's got a little bit of a height advantage on him. Beautifully throws that kick to the side, attacks the body. Oh, what a dump! Here's the power from Rod Tang. There's the left hand. He's Wilson's on rubber leg. He goes down. Wilson nedokázal urobiť nič proti hnevu Rotanga. Down the cage. He thought he had it wrong. And again, there's the left hand. There's the left again. And Wilson's knees, no knockdown there. Can Sergio survive the round? Here comes Rod Tang again. We're underway. And Wilson confronting. There's another front kick from the Dutchman. And here comes Rodney. Wilson throws a rim. Beautiful push. Wilson's got to get off the cage. And Rod Tang tries the elbow again. Wave the white flag and there's another attack. As he's getting these push comes forward again. Turning back kick for Gavang. Sergio spinning back fist and just up an elbow from the Surinamese. And Rod up with the left hand out of southpaw stance. There's a wild hook. Have you ever seen a walk forward star like Rod Tang? But it's a belief in himself. Straight right hand, then a short right hand. Wilson now with the knees, and Rod Tang kick covers up with the forearm. Rod Tang catching right hand. Remaining now. Right hand from Rod Tang. Another jump from the time. Svet práve spoznal Ironmana. A jeho súperi sa práve chystali zistiť, čo to znamená. Ďalším na zozname bol Tagir Khalilov, Rus, ktorého priamo poslal Putin, aby otestoval, či je Rotang naozaj zo železa. Sibírsky medveď prišiel naplno, s ťažkými údermi a neustálym tlakom, presvedčený, že skôr či neskôr Thajčan povolí. See, this is vintage Rod Tang upset. Body shots ahead there from Rod Tang. Good cover up though, and the flyweight kickboxing world title. Catching it to 81% saying by a knockout. Yeah, I don't know if just getting past the first. Khalilov mu zasadil svoje najlepšie údery a Rotang ich absorboval, ako by to boli len večerné pohľadenia na dobrú noc. And up the aggressor meter. A cool attack because he is continually rolling around coming out. Said he'd have the speed over Rod Tang. Eats a right hand there. That they're in trade shots with Rod Tang, Jitmuangnon. Better round here in the second. He's got.
V jednom momente si dokonca vypýtal ešte viac. Doslova. Great debut for Zaire Halilov. Tee it off. Rus tomu nemohol uveriť. Prišiel sem, aby zlomil Ironmana a nakoniec sa pýtal, či je tento chlap vôbec človek. Showboating from Rodtang, but keep in mind, those are punches landing. Dropping their hand. Next time Rodtang does that, he just punches like that. And Kalilov's about to go the distance. Final 10 seconds. Tremendous. Rodtang will take the victory this. Kalilov sa vrátil do Ruska, aby svojim medveďom porozprával, že stretol niečo desivejšie ako oni. Prišiel okamih pravdy. V hre bol opasok One Championship a vyzývateľom bol Jonathan Hegerty, Angličan prezývaný Generál, ktorý prišiel do Thajska s veľmi jasným plánom – zničiť Ironmana. Treba to uznať. Generál prišiel pripravený. Od prvého kola začal zasahovať čistými, tvrdými a presnými údermi. Také údery, ktoré pošlú každého späť do šatne na nosidlách. Show Champion aus Großbritannien. Ein hoher Check da. Ein Zweiter von der Taskin von Hagi. Und da ist der Tritt zu verpassen. Ich kann es kaum erwarten, ihm einen Frontkick zu verpassen. Von hier aus ist er... Ale Rodtang ich ustál a stále šiel dopredu. im Fliegengewicht an, der auf dem Spiel steht, die etwa 3000 Jahre zurückreicht. Wieder Frontalangriff. Sehen. Schöner Sieg. Jetzt fielen dieser Tritte aus. Er bewegt seinen Kopf viel besser. Michael, das ist Sam Geyer. Hitze, Hitze. Hegerty tomu nemohol uveriť. Mesiace trénoval na tie údery. Dovedol ich k dokonalosti. A tento Thajčan ich prijímal, ako by to boli len šteklenie. Práve vtedy generál urobil najdrahšiu chybu svojej kariéry. Myslieť si, že Rodtang mal nejaký limit. Pretože hneď ako Iron Man prevzal kontrolu, premenil generála na obyčajného vojaka v priebehu niekoľkých kôl. Links, aber er geht auf die Powerseite. Noch Wohltätigkeit. Muss runter. Muss zu den Seilen mit einem linken Haken und feuert die linken Tritt ein und tritt zurück. Und genau in dem Moment die rechte Körperseite des Champions zu treffen. Und haken, und hier kommt der Iron Man. Hier ein. Er wird den Köder noch nicht schlucken. Fast. Hängt den ab. Das ist ein... Jednomyselné rozhodnutie. Rodtang. Nový šampión One Championship. Tenshi Nasukawa bol japonský fenomén, ktorý vyhral všetko v kickboxe. 27 víťazstiev. 80% víťazstiev knockoutom. Just 90 seconds left on the clock. Oh, spinning kick there from Tenshi Nasukawa. Bol to vždy ohromujúci prejav násilia, keď vstúpil do ringu. Celý svet chcel vidieť tento zápas. Kráľ Muay Thai proti kráľovi kickboxu. A veru, že ju aj dostali. Od prvého kola obaja vyrazili do útoku. Nasukawa so svojou chirurgickou rýchlosťou, Rodtang so svojím nezastaviteľným tlakom. Nikto neustúpil ani o krok. Nikto nechcel ustúpiť ani o krok. Japonec mu zasadil kombinácie, ktoré by vyradili z boja ktoréhokoľvek iného bojovníka na svete. Rodtang ich prijal, usmial sa a odpovedal ešte tvrdšie. Súboj bol taký brutálny, že skončil remízou. A v extra kole, keď obaja išli na doraz, nikto neustúpil. Až do poslednej sekundy.
Rozhodcovia prisúdili víťazstvo na Sukavovi. Mnohí odborníci si mysleli, že Rotang si v ten deň zaslúžil vyhrať. Ale to, čo nikto nemohol poprieť, bolo to, čo svet videl tú noc. Že tento Tajčan bol jednoducho nezlomiteľný. Doma bol ďalším, kto sa odvážil. Fahdi Khaled. Tunisan, ktorý prišiel s niekoľkými svetovými titulmi pod pazuchou a s istotou, ktorá očividne nebola otestovaná proti niekomu ako Rotang. Diváci si ešte ani nestihli poriadne sadnúť a Rotang už demoloval Tunisana zo všetkých uhlov. Khaled sa snažil odpovedať, treba mu uznať odvahu. Postavil sa pred Ironmana a vracal údery počas celých 3 kôl. Problém je v tom, že udrieť Rotanga a zastaviť Rotanga sú dve úplne odlišné veci. Pretože zatiaľ čo Khaled oslavoval každý úder, ktorý trafil, Rotang jednoducho pokračoval v postupe vpred. Ako keby jeho telo podpísalo zmluvu s bolesťou, v ktorej bolo jasne napísané: ty sa mi nevstúpiš. Rodtang hooks the arm, spins him to the head, both punches miss, spins back elbow, they throw a downward elbow, just didn't have the time or the distance, there's the downward elbow. Fahdi Khaled. Po 3 kolách neustáleho trestu sudcovia nemali žiadne pochybnosti. Soktaj bol Kambodžan. Prišiel na zápas s obrovskou sebadôverou, čo bola obrovská chyba. Preto sa Rotang rozhodol túto sebadôveru čo najrýchlejšie zničiť. Od prvej sekundy išiel Ironman priamo na vec. Bez rozcvičky, bez protokolu, bez milosti. Kambodžan vydržal čo mohol, tomu treba uznať. Ale sú veci v tomto živote, na ktoré jednoducho neexistuje dostatočná príprava. A jednou z nich je dostať knockout od Rotanga Jitmuangdona. Ďalším na zozname bol Jacob Smith, prezývaný The Cowboy. Rotang mu lakťom spôsobil rez na tvári a rozhodol sa, že táto rana si zaslúži jeho plnú pozornosť počas nasledujúcich 3 kôl. Immediately he starts attacking those legs. Off the back leg, circles counter clock. If he gets in that punching range of Rodtang, start to see these openings present themselves as the match wears on. That's that bad company for you right there. He's going for it, but he's left. Body shot to bring inside the circle with you. Uppercut elbow, step through as well off the lead hand. To isté miesto, ten istý lakeť. A trest pokračoval. In the middle of his face, he didn't have one before. Now Rodtang again with the elbow, showing exactly where the home is. Land, he's in that no man's land again. To not let Rodtang tee off on him. Shun gets out of the way of the fast left hook. Up even in the power of his hands and his chin. Those elbows like a knife and staggers Jacob Smith, another rattling up. Smith vydržal až do konca. Tomu treba uznať. Ale najprekvapujúcejší nebol trest. Bolo to, čo sa stalo potom. Rotang, ten istý muž, ktorý práve 3 kolá rozbíjal koubojový tvár, si pred neho kľakol. Rodtang, look at that, on his knees. We spoke to every fighter in this tournament. We are... Lazary bol Talian.
Majster nižšej divízie, ktorý sa rozhodol prejsť do vyššej váhovej kategórie, aby získal Rotangovo pasok. Zlý nápad. Od prvého kola ho Ironman naháňal po celom ringu, ako keď niekto naháňa švába v kuchyni. Lassiri sa snažil využiť svoju rýchlosť na útek, ale Rotang má jednu veľmi špecifickú vlastnosť. Neunaví sa, nezastaví sa, nerobí kompromisy a necíti bolesť. Kolo za kolom Talian utekal pred Rotangom a už začínal skúšať trpezlivosť Tajčana. V 5. kole nakoniec prišiel koniec. Rotang sa mu vysmial, potom ho chytil a tam sa skončil príbeh odvážneho Taliančana. Ďalším bol čínsky talent, ktorý prišiel do ringu a od prvého okamihu sypal kombinácie. Ale Rotang sa jednoducho prechádzal po ringu, ako by to bol jeho súkromný majetok. Nechal Číňana útočiť. Ustal všetko, čo prišlo. A odpovedal spokojom človeka, ktorý presne vie, ako tento príbeh skončí. Nádejný bojovník sa snažil útočiť z diaľky, ale brnenie Ironmana nemalo slabé miesto, ktoré by Číňan dokázal nájsť. Po 3 kolách jednomyselné rozhodnutie. Rotang, ako vždy. Aby sme pochopili, prečo je tento zápas dôležitý, musíme pochopiť, kto je Demetrius Johnson, prezývaný Mighty Mouse. Bojovník s najväčším počtom po sebe idúcich obhajob titulu v histórii UFC. Muž, ktorý roky dominoval svojej divízii s takou dokonalou technikou, že to pôsobilo až nespravodlivo. A teraz išiel po Rotangovi. Ale bola v tom pasca. Súboj nebol podľa pravidiel čistého Muay Thai. Bol to experiment. Prvé a tretie kolo podľa pravidiel Muay Thai, druhé a štvrté podľa pravidiel MMA. Inými slovami, Rotang by musel bojovať 2 kolá na úplne neznámom území proti najlepšiemu zápasníkovi na svete. Prvé kolo patrilo Rotangovi, tlak, údery, úplná dominancia. Ironman ukázal Mighty Mouseovi, že v postoji niet o čom diskutovať. Elbows from Rotang in the clinch, and knee from TJ. Rotang, body shot. Overhand right from TJ. Muay Thai rule set, he keeps tension. Inside thigh kick from Rotang. Front kick to a round kick from TJ. Nice good hook. Overhand elbow. Oh, beautiful right hand. Smash it. Again. Again connection with the right hand. Ale v druhom kole sa všetko zmenilo. Johnson preniesol zápas na zem a tam bol Rotang úplne stratený. Bez nástrojov, bez odpovedí, bez úniku.
Mighty Mouse ho ukončil submisiou. A to najpôsobivejšie na tom všetkom nebola prehra. Bolo to, že Rotang radšej stratil vedomie, než by odklepal. Pretože Iron Man nevie, čo je to vzdať sa. Ani vtedy, keď by mal. To bol Rotang Jitmuangnon, chlapec z kaučukovej farmy, ktorý sa stal najobávanejším mužom thajského boxu. Môžeš ho udrieť, môžeš to skúsiť, ale nepadne.